Že práve vďaka takýmto ľuďom ako vy, pán Taraba, sa naozaj udialo to, že tá spoločnosť sa polarizovala. Lebo vy ste boli tí, ktorí spolu s vašimi kolegami, ktorí spochybňovali všetky opatrenia, keď naozaj ešte nikto nepoznal, že aká pandémia alebo aká choroba COVID je. O tom je len ľúto. Tak ako ste, možno, že pozitívne môžem vnímať to, že ste sa postavili na stranu rodín, ochrany ich rodín, tak veľmi negatívne vnímam, že vy ste boli jedným z tých, ktorí naozaj celú spoločnosť otravovali možno svojimi spochybňovaniami opatrení. Ja sa veľmi divím, že túto tému COVID vy otvárate, pretože bolo to áno obdobie, kedy ste si tu samozvané procedúry vymýšľali, ktoré celý svet nepoznal. Nahnali ste ľudí nezmyselne trikrát za sebou na povinné testovania. Celý svet vám hovoril, že to nechce ani zopakovať, povedal to dokonca americký minister zdravotníctva. To bolo po tej prvej testovacej vašej olympiáde. Povedal, že nevidí v tom žiaden zmysel. No a zmysel v tom nevidel nikto, kto racionálne rozmýšľa. Proste áno, vy ste preinfikovali slovenský národ niekoľkokrát. Dnes je úplne oficiálne štúdie, že Slovensko má o 20 000 viac mŕtvych, ako by za normálne jeho manažovania toho covidu malo. A tam ste ukázali, že keď vy dostanete moc, ako ju neskutočne viete voči ľuďom zneužívať, pozatvárali ste kostoly, nevedeli ste vysvetliť, prečo kostoly na meter štvorcový, keby sa rešpektoval ten istý počet ľudí, zatvorené byť musia, obchodiaky nemusia, niektoré obchody zase musia a tak ďalej a tak ďalej. Vy ste tu COVID pomoc zneužili spôsobom, že dodnes, ako napríklad v Pezinku, zmizlo 25 miliónov, len tak na základe nejakých deklaratívnych prehlásení ste posiali desiatky miliónov eur. Nech sa vyšetruje. Takže vy ste tu naschvál nastavili systém nekontrolovateľný, ktorý vytvoril chaos a z toho chaosu proste profitovali iba vybraní. Skrátka, ja to uzatváram tak, že či Smer, či Hlas, či SNS majú velikánsku obavu z toho, že pokračovanie, že bude pokračovať vyšetrovanie všetkých politicky aktívnych ľudí. Strach je to, čo ženie vlastne tieto strany do takéhoto útoku. Ja len jednu vetu, podľa presne tejto istej logiky vás ženie strach, že pri všetkých týchto kauzách, ktoré sú o nulu vyššie ako tieto, čo tu spomínate, vás ženie strach, aby sa na to niekto nepozrel. Vy ste to zabudli, ja sa ospravedlňujem. Vy ste pozorili na jednu vec. Povedzte. To, že dnes sa vyšetrujú aj ľudia z aktuálnej bývalej koalície. Takže nebojte sa, nežení na žiadny strach. To sú drobnosti. Ja mám svedomie úplne čisté a verím, že aj tak rovnako kolegovia.